Tak a teraz ti potrebujem už zobrať slovo, pretože na štarte vidím tým Slovensko číslo 2. Vyštartovali z druhej bránky, takisto Kameň Popod, vchádzajú do trojky, bránka číslo 3 Poprudná, smerujú do štvrtej, tá je takisto Poprudná, takže z nej výjazd do bránky číslo 5 Vlásenky, pozdĺž úseku Trúbka, ktorá preverí zdatnosť v udržaní raftu smerom, ktorí potrebujú, aby zavesili do 6. bránky číslo 6 a popasovali sa s protiprúdnou bránkou, kde voda akoby pomaly zastala, kde potrebujú raft rozbehnúť, aby mali čo najlepší výjazd a už smerujú smerom k priestoru pred tribúnou. Do tohto priestoru potrebujú plávať v takom smere, aby okamžite dokázali zavesiť do ďalšej protiprúdnej bránky, ktorá preverí technické zdatnosti. Áno, a už vidíme pred tribúnou slovenskú posádku, ale nepočujeme, že by to bola slovenská domáca posádka, ktorá práve veľmi pekne prešla, práve číslo 7, takže povzbudíme ich, chalani, poďme. Slovensko si na tribúne. Slovensko si pri tribúne, pri brehu, není počuť. Úžasné, poďme do toho, Slovenska tým number 2, we want to see you today, right in front of us, in front of this stadium, entering gate number 9, doplní každý potražíko 2 do Slovenska, do finále. Bránka číslo 10 je prejdená, valec pred 11.